Opozícia sa snaží o Majdan. Podľa Šimečku sú voliči smeru Lúza. Keď nevyhrali voľby, skúšajú to cez námestia. A k dispozícii nemajú úplne malé zbranie. Napriek keď som o tom, ako sociálne siete ovládajú Rusi, v skutočnosti napríklad práve opozičné aktivity majú vždy na sieťach zázračné šírenie. Medzi tým Šimečka starší, z ktorého tu niektorí rokmi vyrobili akože vplyvného domáceho intelektuála, už úplne stratil súdnosť a v koncoročnom rozhovore označil voličov smeru za lúzu. A k tomu klasicky dodal niečo o tom, ako sa vraj Robert Fico snaží o to, aby nás okupovalo Rusko a podobné výplody. Ale aspoň pekne v doslova pár vetách zobrazil celý mentálny svet kaviárne. Samozrejme, hrozbu Majdanu netreba brať na ľahkú váhu. Teraz z toho ešte nič nebude, ale o také dva roky. Aj preto treba, aj vnútri vládnej koalície, stále pripomínať tri veci. Ak vláda nebude dostatočne efektívne fungovať, nakopia sa problémy, ktoré tomu Majdanu budú pomáhať. A to je základ. Znie to samozrejme, ale treba to ostro pripomínať treba dať konečne efektívnu kontrolu médiám. To bude chcieť viacero vecí. Vrátane zmeny pôsobenia mediálnej rady, aby mala efektívnejšie obsadenie, plus produkovala hĺbšie analýzy a tiež mala k dispozícii silnejšie nástroje. Ale aj najťažšia úloha. Dosiahnutie príčetného riadenia verejnoprávnych médií. Netreba si zakrývať, že v koalícii sú aj takí, čo sa na tieto médiá hrnú, ale môžu narobiť oveľa viac škody ako úžitku. Ak si toto koalícia nevyrieši, bude si za svoje problémy z veľkej časti zodpovedná sama. A v neposlednom rade treba každý týždeň, každý deň jasne komunikovať, o čo vlastne ide opozícii. A tá je z veľkej časti naozaj zapredaná záujmom zo zahraničia. A tiež určitej časti mimo vládok, tých politických. Áno aj niektoré politickejšie aktivity mimovládok sú legitímne. Nikto by nemal namietať, ak sa nejaká organizácia naozaj objektívne snaží o kontrolu verejných inštitúcií, o transparentnosť a podobne. To je v poriadku a potrebujeme to. Ale na druhej strane treba jasnejšie ukazovať na personálne prepojenia viacerých vplyvných akože mimovládok na zahraničné kruhy. Aj na finančné prepojenia, a týmto organizáciám a najmä žoldnierom, ktorí sa v nich pohybujú, jasne zúžiť priestor na pôsobenie. Finančný, mediálny a tak ďalej. Odkaz musí byť jasný. Tento rok aj tie ďalšie. Tu žiaden Majdan nebude. Ani len o tom neuvažujte.